Správy televízie Severka. V 28. kole slovenskej basketbalovej ligy hostila Spišská Nová Ves Žilinu, ktorá ťahá sériu víťazstiev. V úvode hostia išli za svojím cieľom aj na Spiši. Vybudovali si náskok a domáci stále len doťahovali. Bolo veľkým prekvapením pre domácich divákov, ako sa zverencom trénera Korfantu darilo strelecky v prvom polčase. Hlavne zásluhou úspešnej streľby dokázali náskok súpera stiahnuť aj po prvej 10 minútovke bolo vyrovnané 23-23. Výbornou streľbou sa Novovešťania prezentovali aj v celom prvom polčase. A tak v polovici zápasu Spišská Nová Ves viedla 48-41. Tretia tretina je pod strachom Spišiakov. Potvrdilo sa to aj proti Žiline. Hostia dokázali v tretej 10 minútovke nastrieľať 30 bodov a otočiť priebeh zápasu. Po troch štvrtinách bolo 71-61 pre hostí. Po nevydarenej tretej štvrtine sa v závere Novovešťania prebrali a v závere to bolo vyrovnaná dráma. 55 sekúnd pred koncom viedla Žilina 85-84. 6 sekúnd pred koncom Maxwell dvoma bodmi dostal Spišiakov do vedenia 88-85. So zvukom záverečnej sirény Mereš presnou trojkou vyrovnal na 88-88. Nasledovalo 5-minútové predĺženie a v ňom to opäť bolo veľmi napínavé. Najprv viedli hostia 92-88 a po Nemčokových dvoch bodoch už išli do vedenia Novovešťania 95-94. Hostia vyrovnali na 95-95, no veľmi dôležitú trojku zaznamenal Tompkins a to už domáci si vedenie udržali do konca. V hektickom závere plnom protestov a napätia nakoniec v predĺžení Spišská Nová Ves zvíťazila 102-95. Myslím si, že dnešný zápas bol vyrovnaný na oboch koncoch. Žilina je veľmi dobrý súper, má veľmi dobrú zostavu, vyniká v rýchlych protiútokoch, ale myslím si, že sme boli schopní ich zastaviť až na jeden taký pokyn. Tam v tretej štvrtine nám to trošku odišlo zase, ale myslím si, že sme sa vrátili rýchlo a bolo to lepšie. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.